Hello, hello! Zdravím vás z mojho paradise jungle. Tu je moja jungle a niečo budem mať. Toto video je vlastne len pre Robo Lucky Luke. Robo Lucky Luke. Zatiaľ tu len také sledovačky. Vyhnem sa tomuto. Nebol som tu, tak veľa vecí mi vyschlo, lebo nepolievali dostatočne. Ale paprika to dosť dobre prežila, lebo paprika nepotrebuje veľa vody. Tu budú palivé čipoš. Ale teraz Robo, poď na paradičky. Tieto už na môj dušu, tieto už nemám spočítané, Robo. Toto nespočíta už ani Perun. Tieto sú také červenkavé, tieto sú nejaké bordové, či aké. Najlepšie mi chutia tieto. Čierne, maličké, tie sú chuťové najlepšie. No a toto samozrejme také, toto tu mi vyschlo, lebo tieto nemajú, tie vpredu čo sú, tie nemajú polievanie, ako majú tieto. Všade tu, vzadu, mám ten kvapkajúci systém a tam to zalieva dobre, ale tuto nie, proste toľko toho nemám. Čiže to vpredu tu nemali byť. No ale čo narobíš? Ej, aj rici, pici, na netuke paradiči. No ale mám toho veľa, chvala Bohu. Aj keď to vyschlo, aj keď to schlo, tu je zeler. Aj keď to schlo, ja to vlastne rozdávam aj tak. Ale je mi ľúto, keď to umiera. Pred dom dám stôl a na stôl vyložím všetko, čo mám a teda ľudia idú okolo, zastavia sa, tak si to zoberú. Nech ich Pán Boh živí. No a keď mi to nevypne, ideme aj na záhradu. Tá sa mi tiež rozrastla, ale tieto kukurica to nejde a nejde. Tuto je všetko opozdené. Toto sú nie dyne, nie tek, také ako keby tekvica. Oni to tu volajú kalavasitas. A už to zbierajú. Táto veľkosť je pre nich najlepšia, lebo nedozreté to ako varia, nedozreté proste. A jak vidíte, kukurica nerastie. Ešte nemám tu dobrú zem, tu je vidieť rozdiel, kde je zelené, tmavo zelené a kde je svetlo zelené. Tá zem tu není dobrá. Ešte tu není dosť prehnojené. Tu mám chrochu, plno chroch. Na to chytím jónušik. Slnečiny si mám len tak. Stando Ranch, hello. Stando. A zaujímavé je, že mrkva, pozadíš, zaseješ mrkvu a ona ti vyjde do kvetu. To je. A toto tu, toto sú a
Oni tomu hovoria koňský hrach. Ja som z toho urobil na... No a tu mám plno bielých motýlov a tieto motýle mi zožrali všetku celú kapustu. Všetko mi vyžrali. Ale veľa, všetko úplne nie, ale povedzme tak 80% kapustných listov vyžrali a vyžrali aj kapusty. Ale ja to nebudem striekať. Pozri sa, tuto je letná kapusta popraskaná. Niečo som... Tu je zimná, ale táto nebude veľmi dobrá, lebo týchto dier tu je plno. Toto je úplne zožraté. To je asi mlinári kapustný. Ja si myslím, že to je on, ten bielý zmrt. Tu. A on mi to tu požiera, ale si žije, sakramen. No a tuto mám toto všetko. Poličko je tá kalavasitas. Čiže také dyne a ja niekde nájdem aj väčšiu. Tuto mám červenú repu. Repa červená. No, ja už to nezbieram. Tiež toto všetko mi ide do kvetov. Viac paradičok. Ja skúšam aj vonku, aj dnu, vidím, jak to bude, ale tu je problém. Tu príde zima a je posra. A mám po novú lode. Príde raz mraz a je po ptákach. Tu je kalera, oni nevedia, čo je kalera. A to nechcú jesť ani. Tuto miest, no pozri sa, zimná kapusta, tá je úplne, toto je príklad, jak je úplne, Betega, Peťo, poď, kurník, aj táto, Carfiel, to je to je veľký, jak, tu je moja ruka, to je väčšie, jak dlaň, ten kalerab, ani neviem, kde to je. Peter, poď na paradičky. Tuto som mal semena petržlenu, ale tu je taký nejaký iný petržlen. Bude to všade, pozri sa. Listový šalát. Proste nechcú to. Nechcú to. No, aj tuto je taký jasný príklad tej zimnej kapusty. Tá je zbedačená. Z toho nebudem mať nič, ako som vravil. Tuto mám. Což tak ledáci špenát. A samozrejme, všetko, čo mám, všetko sa snažím chytiť do toho, do semien, aby som mal svoje semena. No, ten je velikánsky. Ale aj na tom sú tieto beštie, tie malinké. No, chroch. To je ten. Ešte je chroch, nie? To je ten zelený kulička. Na čo vyjebol Janošik. No a tiež som dal papriky vonku, ale tým sa veľmi asi nedarí. No a toto asi eggplant a baklažan. Dal som aj vonku, aj vonutri, uvidím, jak to bude. No, kôpor. Ja to mám na zavaranie, ale ja neviem, či budem mať čas zavarať vôbec. A na klódočky takisto. Žepuľo, poď na ogurky, bo si chcel ogurky na kládačky, ale to som nič nestíham. Dal som tak, aby sa mi to ťahalo po tej sieťke, no niečo sa ťaha, niečo nie. Uhorky, no tieto už začínajú byť žlté. Toto je zimná tekvica, winterskoš. Tieto žlté čerty, to poznáte. Tiež tekvica, tuto sú velikánske. To nechávam na semeno, samozrejme, tie veľké. To sú veľké. Veľké. A mal by som tam niekde zelenú aj.
I know 2 years early now. Take picture. Ja vlastne posledné dni, ja len žerem všetko zo záhrady, ale musím si to pomiešať nejak s nejakým mesovými guľami, alebo čo. Hej, Ivan, ahoj. Juro, jak žiješ? Mal si byť na Sturgis, Juro. Bola prdel. No, takže, tak asi je zahrada. No, teraz vám ukážem moje krásne telo. Ja som bol, opravoval som štarter na mojom traku. Pick-upe. Musel som ho vymeniť, takže som išiel na motorke do toho. No, kde som išiel? Na súčiastku, kúpiť to. Moto. Jak sa to povie? Kriste na nebi. No, samozrejme. Ivan, ja ťa čítam. Ja to vidím. No. Tuto sú moje náradia a mám v tom bordel. Nedokončené všetko. Ale ako vidíte, stále bojujem pod južanskou zástavou. Indian motorcycle. No, tu som pozbieral, nestiham. To sú tie semena, ktoré počkám, aby vyschli z petrušky. A toto budem asi variť dnes. A tieto hadry zo Sturgis potrebujem vyprať. No, zo Sturgis som si kúpil jedno jediné tričko. Aj to je len tielko. Tento rok. Kto tam pláče? Čo tam pláčeš? A kamarát mi tu kúpil mi pec do toho. Do garáže. Pozri sa, to je pecisko. Ešte nemám, ešte rúry treba kúpiť, ale toto je z jelenia. Ako srnec, jelene a tu môžem variť na tom. To je veľký pec. A potrebujem zohnať výfuk, tú rúru. S tým ohrievačom. S ohrievačom tú rúru. Peňaženka. Našiel som peňaženku. Čiho, nehovor nikomu nič. No, takže tak. Ešte raz. To bolo len také. Ahojte. Jak sa máte? Robo, Lucky Luke, príď na paradičky, bo nebudú. Tak vás ešte raz zdravím všetkých. Ahoj Ivan, pozdrav Vasku a Blanku tam. Blanka mi poslala fotku, ale to je nejaká malička, ja to nedokážem zväčšiť, ani neviem, o čom to je. Takže, majte sa pekne. Dovi, dopo. Ahoj!